ten najmenej, aby som to tam nechal, vieš. Pred kamerou máme Radima Šroma, dobre som povedal tvoje meno. Radim, ahoj. Ahoj. A ja sa priznám, že poznal som tvoje meno z internetu, ale osobne sme sa prvýkrát stretli na začiatku mesiaca na súťaži v Borskom Mikuláši. A musím povedať, že ak si budem pamätať na Borský Mikuláš, na prvý ročník, tak si ich budem pamätať kvôli tvojim modelom. Naozaj aj touto cestou by som ti chcel vysloviť obrovský obdiv na tvoju modelárskú prácu. Takže ďakujem za to, že som mohol vidieť na život tie modely. A my sme sa dohodli po tej súťaži, že pri tej príležitosti, že Radim je aj na súťaži v Šumperku, spravíme s Radimom rozhovor, pretože by som chcel aj ja sa dozvedieť, ako si sa dostal k modelárstvu, a takisto by to zaujímalo aj našich návštevníkov. Tak v úvodnej otázke skús sa tak v krátkosti představit. Tak jmenuji se modelářstvím asi tak od 13 let zhruba. Ano, dostal jsem se k tomu skrz papírový modely, že jsem zkoušel pár papíráků sábička, pak jsem jak postupně začal fast dělat a věnuji se tomu vlastně doteď, no. A ten začiatok u teba bol tak ako u väčšiny modelárov, že si začínal s lietadlami a tak postupne si prešiel k tej bojovej technike a k figurkám, alebo ten začiatok bol taký, že nejakým spôsobom si šiel hneď na tú bojovú techniku? Prepáč. Ale začal jsem bojovou technikou a vydrželo mi to doteď. A ja som si všimol, že okrem toho, že robíš výborne bojovú techniku, mňa osobne zaujalo to prevedenie maľby tých figúrok. Skús povedať, odkedy sa venuješ figurkám a aký bol nejaký akože postup, ako si začínal, ako sa vypracoval až na túto úroveň. Figurky dělám zhruba od 20, bych řekl. No, že jo, první figurky, jak to bylo štětec a nějaký syntetiky od Agamy, od Hambrolu. Pak jsem zkoušel voleje. No a nejvíc mě asi chytlo a nejlíp se mi dělá s akrylem, že jo, od Vallejo. A keď si sa učil, lebo napríklad ja vás obdivujem, že to viete tak spraviť, a keď si sa ty učil, aké postupy by si ty odporúčal modelárom, ktorí by chceli začať maľovať figurky? Čo pomohlo najviac tebe? No, těžko říct, ale jsem figurky zkoušel fakt se malovat sám, že jsem nikoho nějak nesledoval a postupem času to člověk vychytá nějak, no. Že asi by to chtěl za někým zajít a udělat si u něj soukromý workshop a naučit se. Ale u teba to bolo tak, že si začal, robil a nejakým spôsobom tým, že si robil hlavne, tak si našiel nejakú cestu a výsledkom teraz je tá majstrovská práca. Přesně tak, ale zkoušel jsem všechno možný a nějak jsem se k tomu dopracoval. A čo sa týka oblasti tých modelov, ktorým sa ty venuješ, viac sa zaujímaš alebo viac ťa baví druhá svetová vojna alebo moderná, lebo všimol som si, že na tej súťaži máš aj niečo modernejšie, ale máš zase špičkovo zvládnutú druhú svetovú vojnu z môjho pohľadu. Čo máš radšej? Ale já mám nejradši asi německou techniku z druhé války a občas si tam pustím nějakou tu modernu, viď, z východu, no. A chcem sa opýtať, dneska je to také hodne frekventované, ako tí modelári vedia tento koníček nejak zosúladiť s rodinou, s priestormi a tak ďalej. Ako to máš ty? Ale já jsem sám, takže já nic řešit nemusím zatím. Takže to si šťastný chlap. Jak se to vezme, má to výhody na výhody. A teraz neviem, keďže sme sa my ešte nejakým spôsobom nekontaktovali, a bol si tohto roku v Mošoni na súťaži? Byl jsem v Mošoni a bomba akce, jo. Chodívaš tam pravidelne, alebo co si mal premiéru? Teď jsem měl premiéru. Tak to bola najlepšia premiéra, aká mohla byť. Čo hovoríš na tú úroveň tých modelov, keď si doniesol svoje modely, dal si ich na súťažné stoly a videl si ich v tej, z môjho pohľadu, najlepšej konkurencii v Európe? To jako první dojem, jako to byl masakr. Když se podíval, když jsem si dělal, obcházel techniku a diorámy, jako jsou neskuteční borci, co dokážou udělat. A nejvíc mě potěšilo, že jsem dostal vlastně v hobby v technice zlato, no. A ešte taká otázka mimo modelárstva, keďže ja som cvičil niekoľko rokov, ty vidím, že tiež chodíš cvičiť, tak aby aj ľudia vedeli, trasú sa ľuďom, čo chodia do fitka, ruky pri robení modelov? Ale
zrušíš se fitku, pak si dáš půl hodiny pauzu a můžeš v klidu modelařit, takže žádný význam vliv na to nemá. Ja to stále hovorím, to vôbec to tak nie je. Dobre, Radim, ďakujem veľmi pekne, že si nám venoval čas a uži si súťaž. Verím tomu, že tvoje modely budú bodovať na tejto súťaži, pretože aj napriek tomu, že je tu obrovské množstvo kvalitných modelov, stále tvrdím, že tie tvoje modely sú fakt výborné. A radi sme ťa videli a dúfam, že sa čoskoro vidíme na ďalšej súťaži a s odstupom času spravíme ďalší rozhovor. Ďakujem pekne. Díky, hele.